the things that you do to me. Bei mir bist du schön, please let me explain. Bei mir bist du schön means you're grand. Bei mir bist du schön, again I'll explain. It means you're the fairest in the land. I could say Bella, Bella, even say wunderbar. Each language only helps me tell you how grand you are. Dovoľte, aby som privítal zástupcov, donorov, respektíve sponzorov, ktorí vlastne podporili túto výstavu, ktorá ešte v septembri mala taký osud, či bude, či nebude. Ale nakoniec sa všetko stalo tak, že sa vlastne výstava realizovala vďaka finančnej organizačnej podpore nadácie ESET. Dovoľte, aby som privítal pána Miroslava Trnku, zakladateľa firmy, predsedu správnej rady nadácie ESET, predsedu správnej rady nadácie Zastavme korupciu. Takže je to v podstate ako náš hlavný donor, ktorý nám veľmi pomohol pri zabezpečovaní organizačných aj finančných záležitostí. Nemenej dôležitým partnerom je Úrad vlády Slovenskej republiky, sekcia prevencie a boju proti korupcii. My sme sekcia kontroly a prevencie korupcie, aby som to presne upravil. Bojujeme proti korupcii formou preventívnych opatrení, ktoré zabezpečujú Úrad vlády, nakoľko tie represívne zložky a zložky, ktoré na to nasledujú, sú zase na iných orgánoch štátnej správy, čiže je to sekcia kontroly a prevencie korupcie. Len tak upresnenie. Dobre. Tretí partner, ktorý vlastne podporuje firma Fresh Solutions z Prešova. Páni, ja vás môžem poprosiť teraz o také nejaké krátke vyjadrenie ku kreslenému humoru, ku korupcii. Už sme mali jazzom proti korupcii, teraz na začiatok, takže nech sa páči, pán Trnka. Je to aj trošku vidieť na prieskumoch verejnej mienky, kde korupcia patrí k takým najvážnejším veciam, čo sa objavujú na vrchole. Na posledných prieskumoch to bolo nejak, tuším, okolo 2. 3. miesta, tak to niekde sa to pohybuje. Tá korupcia predstavuje veľký problém. Takže chceli sme nejakým spôsobom pomôcť a táto forma akejsi osvety boja proti korupcii formou kresleného humoru sa mi javí veľmi dobrá. Satíra vždy vedela v ľuďom vzbudzovať nádej, že sa veci zlepšia a povzbudzovať ich boji proti korupcii. Ten boj je dôležitý, lebo ako v podstate korupcia sa nedá odstrániť len nejakými administratívnymi opatreniami, i keď aj tie samozrejme sú dôležitým prvkom boja, ale korupciu treba odstrániť z duše každého z nás. Proste ľudia v skutočnosti majú tú silu, tú korupciu zastaviť a potlačiť. Takže preto je to dobrá vec. Úrad vlády, a dovolte mi pozdraviť vás v mene vedúceho úradu vlády, pri tejto príležitosti sa podujal podporiť toto podujatie a túto tému z hľadiska toho, že úrad vlády trvale sa snaží v oblasti prevencie ľudí vzdelávať o tom, čo je korupcia, ako proti nej bojovať, akým spôsobom túto korupciu možno nahlasovať, komu ju nahlasovať a akým spôsobom sa správať pri tom, keď ľudia sú svojím spôsobom korumpovaní alebo nútení do korupcie, alebo sú vyzývaní k tomu, aby akýmkoľvek spôsobom boli korumpovaní a získavali výhody na úkor iných. Ďalším veľkým problémom je to, že keď tieto orgány preberú tieto veci, korupcia sa veľmi ťažko dokazuje. My pri našej prednáškovej činnosti, ktorú robíme na školách, respektíve pre ústredné orgány štátnej správy, respektíve pre žiadateľov o takúto prezentáciu, ukazujeme, a respektíve za pomoci príslušníkov Policajného zboru, Národnej kriminálnej agentúry, respektíve špeciálnej prokuratúry, informujeme o konkrétnych prípadoch korupcie a o tom, ako sa korupcia ťažko, respektíve akým spôsobom korupciu dokazujeme, respektíve akým spôsobom sa dokazuje. V tomto je ťažká korupcia, že sa veľmi ťažko dokazuje, ale najťažšie je v tom,
že chýba ten, ktorý tú korupciu nahlási. Čiže chýba ten prvý prvok. Ten, kto príde a povie, stretol som sa s korupčným správaním. A ďakujem aj za príležitosť, že úrad vlády mohol aj touto formou podporiť spôsob prevencie proti korupcii. Ďakujem. A teraz dovoľte, aby som vám predstavil víťazné práce, ktoré boli ocenené. 3. miesto získal slovenský výtvarník pán Bobo Pernecký. Druhú cenu a druhé miesto získal poľský autor, tento krajec chleba namaloval pán Stanislav Lučinský z Poľska a hegemóniu poľskej výtvarnej tvorby reprezentuje ďalší víťaz, tentokrát pán Krzysztof Gronziela, ktorý získal prvú cenu za tento obrázok. Porota potom ešte udelila čestné uznania, ktoré máte možnosť vidieť vpravo a vľavo. Tam to vlastne bol pán Oleg Kustovský z Ukrajiny, pán Michail Zlatkovský z Ruska, z Moskvy, pán Sonnenberg z Belgicka a pán Martin Bondarovič takisto z Poľska. Takže to je také stručné rezumé celého tohto nášho podujatia. Chcem sa ešte osobitne poďakovať partnerom z univerzity, z Prešovskej univerzity, z univerzitnej knižnice, hlavne Peťovi Halkovi, ktorý vlastne vytvoril maximálne úsilie preto, aby sme mohli vystavovať tu alebo pôvodný priestor z technicko-etických dôvodov, nebol dostupný, aby som použil nejaký diplomatickejší termín. Takže ďakujem vám veľmi pekne za účasť, budem rád, ak si výstavu prezriete a potom by som vás rád pozval na také malé občerstvenie, tzv. Čašu vína, ako sa tomu pekne hovorí. Come on in here, Alexander's my thunder. Come on in here, he's the best man in the land. They can't play bugle like you never had before. So natural that you want to go to war. That's just the best he's been within my honey land. Come on along, let me take you back.